Bábätká sa takmer 20 rokov len ticho prizerali, čo sa deje na Pohode. V roku 2015 konečne prehovorili. Kto nás bude robiť tento rok? Viktor Leo Barnett. Je to jak Milan Rastislav Štefánik. Alebo Elena Maroty Šoltésová. Najprv sa len nesmelo prihlásili o slovo. No potom tomu vykecávaniu nebolo konca. Prezradili, kde zohnať lístky, presviečali, že o hygienu návštevníkov bude dobre postarané, no v prvom rade namotávali ľudí na skvelých headlinerov. Jednotlivým kapelám dokonca ušili bubliny na mieru podľa žánru alebo aktuálnej vizuality. Bábätká svojimi kecami úplne ovládli Facebook. Poznáš tú kapelu, ktorú nikto nepozná? Nepoznám. Zajtra spoznáš. Jeden deň sme postli zašifrovaného interpreta, na druhý deň správnu odpoveď v kaveri. Hovoriace bábätká zmenili suché ohlasovanie headlinerov na zábavný hádankový teasing. A najlepšie na tom je, že fanúšikovia sa zapájali a komentovali bez toho, aby sme im museli niečo vysvetľovať alebo si ich aktivitu kupovať darčekmi. Navyše svojimi blábolmi vyprovokovali fanúšikov k bohatej ľudovej a niekedy až neľudskej tvorbe. A aj keď sa tomu bránili ďasnými nechtami, bábätká zaspievali aj v telke. Ty, ja už sa neviem dočkať tých I think you freaky and I like elat. I think you freaky and I like elat. Môže byť, ale ja fičím na pestovali karnevalce. 3-4 mi Obama chce. A nakoniec sme priamo na Pohode nechali 400 najrýchlejších fanúšikov vyrobiť si vlastné tričko s obľúbenými headlinermi. Po nažehľovačkách sa len tak zaprášilo a Björk sa neušla všetkým, takže po niektorým zdobili hruď iba Vlastovia popiči. Vypočítaj, koľko je 9200 lajkov plus 5000 komentov. Jednoduché 14200 komentov. A máme vypredané. All is full of